Tradícia ekumenických pašiových sprievodov sa začala len pred niekoľkými rokmi a za každým sa ho zúčastňujú stovky veriacich. Ani poletujúci sneh, vietor a teplota pod nulou neodradili toho roku vyše 500 novovešťanov, aby sa symbolicky zúčastnili krížovej cesty, ktorá na rozdiel od tej skutočnej mala len 3 zastavenia. V úvode sa k zhromaždeniu prihovoril farár Evanielického cirkevného zboru. Privítal účastníkov a po piesni v podaní cirkevného spevokolu nasledovalo čítanie z Evanielia. Potom sa sprievod pohol ku katolíckemu kostolu. Tu pokračovalo čítanie z Evanielia, tentokrát z úst katolíckych duchovných. Po ukončení krátkej pobožnosti sprievod pokračoval mestom ku grécko-katolíckemu kostolu. Na bezpečnosť účastníkov ekumenického sprievodu dohliadali hliadky mestskej a štátnej polície. Scenár 3. zastavenia bol podobný ako 2 predchádzajúcich. Na záver všetci kňazi v duchu ekumenizmu jednohlasne a spoločne požehnali účastníkov pašiového sprievodu, v ktorom nechýbal ani primátor mesta Ján Voľný s manželkou. Než sa zhromaždenie rozišlo, oslovili sme niekoľkých účastníkov. Bolo to výborné, ale viac ľudí malo dojsť. Páči sa, pravda, že každý rok chodíme. No je to veľmi pekné, že národ zjednotený je v tomto náboženstve aspoň týmto spôsobom. Myslím si, že je to správne. Mali by sa zúčastňovať ľudia ešte vo väčšom množstve. No je to veľmi pekné. Myslím si, že je to ekumenický sprievod, tak nás to tak všetkých zjednocuje. Utvrdzujeme sa v tom, čo veríme. Podanie rúk kňazov jednotlivých cirkví v závere tak bolo viac než symbolické a tvorilo dôstojný rámec vstupu do veľkonočných sviatkov.